Našim zrakom prijímame o svete okolo nás približne 80% informácií. Ľudia so zrakovým handicapom si pri orientácii v priestore zvyknú pomáhať bielou paličkou. Sú však aj takí, pre ktorých sa druhým zrakom stal cvičný vodiaci pes. Andrea Klozová je nevidiacou študentkou dejepisu a náuky o spoločnosti z českého Frýdlantu. Na Katolícku univerzitu prišla v rámci programu Erasmus aj so svojím vodiacim psom Eli. Tento čierny labrador jej v mnohom uľahčuje cestovanie a každodenný pohyb. Určitě to cestu usnadní a zrychlí a jak jsem říkala, jsou určitý věci, které si člověk holí nedohledá, protože buď to jsou to překážky v úrovni hlavy třeba nebo ramen, nebo jednoduše prostě někdy jsou ty situace docela nepřehledný, že je nastavený spousta aut, nebo když je někde rozkopaná silnice a ten pes vlastně zvolí jakoby tu nejlepší cestu, kudy si to dá projít. Vodiace psy cvičia ľudia, ktorí prešli kurzom priestorovej orientácie pre zrakovo postihnutých. Tieto osoby môžu tiež učiť nevidiacich zdolávať rôzne trasy pomocou slepeckej palice. Výcvik trvá 8 až 9 mesiacov a cvičený pes sa musí naučiť približne 30 povelov. Dřív se ten pes učí chodit jenom v přímém směru, pak se učí odbočovat. Následně se učí vyhledávací cviky, takže ten pes potom umí najít dveře, přechod, lavičku nebo prostě jakoby místo. Dále ten pes se učí vyhybat různým překážkám a jsou to překážky jak pozemní, takže různý obrubníky nebo díry nebo tak, ale jsou to i vysoké překážky, což je třeba lešení. A myslím si, že to je vlastně jakoby jedna z nejtěžších věcí toho psa naučit, protože ten pes třeba sám by pod tou překážkou prošel, ale musí jakoby řešit i toho člověka. Mnohí ľudia možno nevedia, že vodiacich psov by nemali hladiť, volať na nich ani im ponúkať potravu. Spôsobuje im to rozptýlenie a nesústredenosť pri práci. Život nevidiacich je plný komplikácií, ktoré si ostatní ani neuvedomujú. Život s vodiacím psom by bol podľa mňa strašne ťažký. Obdivujem to dievča, neviem si to predstaviť. Podľa mňa to musí byť strašne ťažké. Konkrétne asi áno, keby som bol slepý, keby som mal takéto znevýhodnenie a určite by to bolo super a pomáhalo by mi to. Vodiace psy musia byť pokojné plemená, ako sú zlaté retrievery, labradory alebo nemecké ovčiaky. Na Slovensku existuje 7 firiem, ktoré cvičia psov pre nevidiacich. Pre televíziu Unika, Terézia Murcková.